Teraz vám ukážem vec, ktorá nám, vodičom, znepríjemňuje život. Nie je tak dávno, keď sme ráno prišli do voza, vytiahli ste z tašky tento kreptúch, tento box plastový s mincami a položili ste si ho tu do priehradky. Boli ste pripravení vydávať lístky. Len tak mimochodom, pozrite sa, tu je zhruba 200 € plus mínus a ráno pri nástupe do služby sme povinní mať zmenné 30 €. No, len taká malá hotovosť je na niektorých linkách absolútne nepoužiteľná, pretože nemáte čím vydávať. No a v čom je tam nepríjemnosť? Ukážem vám to o malú chvíľočku. No a teraz po novom, hoci to už nejaký ten piatok trvá asi niečo cez 2 roky, to máme takto. Ráno prídeš do služby, otvoríš šuplík a čo? A nič. Musíš tam všetky tie drobné nahádzať, aby si mal čím vydávať. A ráno, keď nedaj Bože prídete troška na tesno, je to problém. Takisto je to problém, keď musíte meniť autobusy. Už sa to mne aj kolegom pár razy stalo, že ste drobné nechali v autobuse a vyrazili ste na spoj bez nich. No a takisto v noci, respektíve na konci šichty, keď končím, tak ma to veľmi teší, že sa musím ešte zapodievať týmto, lebo videli ste, čo sa dá urobiť s tým predchádzajúcim systémom. Takže takto tu teraz máme. A je to síce maličkosť, ale dosť otravná. Tie pracovné podmienky, čo by sa mali zlepšovať, keď aj malými krôčikmi, tak sa zhoršili. Niektorí kolegovia nechápali, že čo som vlastne riešil, ale to iba tí, čo nezažili oba tieto systémy, že sa to dá robiť aj rýchlejšie, pohodlnejšie. Je síce pravda, že dneska už veľa ľudí platí kartami, či už dopravnými alebo bankovými. Tie bankové nám zase zvyknú niekedy robiť problémy, jednoducho zabijú strojček, zomrie, musíte ho reštartovať, ale to je už zase o niečom inom. Takže priatelia, majte sa pekne, čauko, autobusom zdar.